Tento byt vám nedá len metre štvorcové, dá vám hotové bývanie, hotový komfort a hotovú hodnotu. Vitajte na hore v Košiciach. Hľadáte byt, ktorý sa nevníma podľa metrov, ale podľa životného štýlu? Pozeráte sa správnym smerom. Hľadáte dizajnový dvojizbák, ktorý vás dostane každý deň, krytú terasu, vlastnú záhradu aj parkovanie a k tomu priestor navyše na home office alebo relax? Zavolajte.